是姐。啊！Dobré ráno, mládež. Dnes vám budem suplovať za pána učiteľa Molnára. A mám pre vás úžasný návrh. Čo keby sme pre dnešok odložili nudné učebnice a urobili si hodinu plnú zábavy. Čo vy na to? Kde je triedny? Tak to ja neviem. Asi u lekára. Kto si dá koláčik, celú noc som piekla, ja neviem prečo. Dnes je predsa vyhodnotenie súťaže, tak kde je? Je, to už je dnes. A príde dnes ešte pán učiteľ? No, ja neviem. Tak dá si niekto ten koláčik? Nikto. Nie. Dobre, v poriadku. Môžeme sa aj učiť. Áno, máme mať angličtinu, viete po anglicky? Ty sa staraj o seba, lančarič. So if you want to learn us, if you want to give us some information, come on, let's do it, but you don't know what to do. Am I right? Tak čo, dá si niekto ten koláč? Jasné, ak vám bude chutiť, tak samozrejme som ochotná vám poskytnúť aj recept. Dobrú chuť.